1. mája sa na ihrisku pri základnej škole Ivana Bukovčana zahajovala bejsbalová sezóna. Mladým hráčom, ktorí už niekoľko rokov trénujú v Devínskej Novej Vsi, zahajil prvý tohto sezónový odpal dokonca veľvyslanec Spojených štátov amerických. Ja nikdy nebol veľmi dobrý hráč pre bejsbal, ale to neznamená, že bejsbal nebol môj obľúbenejší, ďakujem, sport. Hral som americký futbal, hral som basketbal, hral som bejsbal ako chlapec. Ale pre mňa bejsbal je perfektný šport. Bejsbal je šport hlavy. Jo. Kedy ste sa začali venovať ako chlapec bejsbalu? Kedy ste ho hrali po prvýkrát? Pravdepodobne, keď mal som 5 rokov, niečo také. Bejsbal pochádza z Ameriky a je starý približne 150 rokov. Za ten čas sa stal jedným z najobľúbenejších amerických športov a šíril sa po celom svete. Až zavítal do Devínskej. I came for the first time to Bratislava in 1992 when it was still Czechoslovakia. I met some wonderful people at that time Prvýkrát som prišiel do Bratislavy v roku 1992, keď bola ešte súčasťou Československa. Stretol som tu úžasných ľudí a v roku 1995 som sa vrátil späť, aby som pomohol jednému Kanaďanovi, ktorý sa presťahoval do Devínskej Novej Vsi a venoval sa deťom v škole. Hral s ním bejsbal. Keďže však bol hokejista, veľa o ňom nevedel. Ja som bejsbal hrával profesionálne, požiadal ma, aby som mu pomohol. Ja som prišiel, videl som tých ľudí a stretol deti a pomyslel som si: je to úžasná vec, čo robíš. Odvtedy sem chodím každý rok so svojimi priateľmi a pracujeme s deťmi. Kanaďan odišiel späť do vlasti a viac sa nevrátil. Tak som si povedal, možno je čas prísť a prevziať to, čo tu zanechal. Prvotný zámer je dať deťom, ktoré nemajú možnosti športovať v kluboch, lebo možno nemajú peniaze alebo iné prostriedky, možnosť robiť v ich voľnom čase niečo pozitívne. Tak sa snažím robiť im program v škole, a to predovšetkým bejsbal, ale samozrejme i vyučovanie angličtiny, klubové hry a taktiež v lete robíme kempy. Skrátka sa snažíme využiť ich čas pozitívne, aby nerobili hlúposti. We have camps in the summer, trying to give the kids something positive to do with their time and not get in trouble. Som tu, pretože môj dcera hraje bejsbal tu. Keď prišiel som na Slovensku v auguste, poslúchol som, že bol americký bejsbalový hráč tu. A myslel si som, že čo? Profesionál americký bejsbalový hráč? Ale priateľ na veľvyslanectva hovorí, že je pravda, tam je tu a moje dcera má 10 let, 10 rokov, let je ruský, pardon, 10 rokov, aj český, 10 rokov a ona chce hrať bejsbal, hrala bejsbal v Amerike, ale nemysleli sme, že by bola možnosť na Slovensku, ale sme tu. Záujem o tento šport je veľký. Podľa slov trénera sa chcú bejsbolu venovať najmä deti. Ja som trénerom alebo spolutrénerom bejsbolového tímu Fighting Flags Bratislava, ktorý kooperuje s tzv. Organizáciou Good Sports, ktorá hrá tzv. Little League. Je to spôsob bejsbolu, ktorý je veľmi príbuzný klasickému bejsbolu, len má rozdiel v nejakých menších pravidlách. Naše spoločné fungovanie alebo kooperácia spočíva v tom, že my zastrešujeme mužské kategórie a spolu s Good Sports zachytávame alebo podchytávame tie nižšie kategórie, čo sú žiaci. To je zhruba do nejakých 12 rokov, potom sú tam kadeti od 12 zhruba do 14-15 rokov a potom sú juniori od 15 do 18 rokov. Tieto kategórie zastrešuje práve Good Sports. Momentálne juniorov nemáme, ale ako vidíte, tieto týmy, ktoré sa tu pripravujú, to sú žiacké týmy. A momentálne exibičný zápas, ktorý sa ide teraz odohrať, je zápas medzi kadetmi, čiže to je ten nástupca žiackých kategórií.
Tento šport má laicky a veľmi jednoducho povedané pravidlá rozdelené do dvoch strán, útok a obrana. Tým útočiaci je tým, ktorý má na hlavách helmy, tým sa hlavne líši od tých brániacich a v rukách má teda pálku. Snaží sa útočiť, snaží sa odrážať loptu vo výseči do ihriska proti týmu, ktorý bráni. Ten tým, ktorý bráni, má lapačku, teda tú chytaciu rukavicu a je rozmiestnený v 9 hráčov v poli, ktorý sa snaží týchto útočiacich autov vyautovať 3 autami. Dada, 12-ročná bejsbalistka, jedna z najšikovnejších hráčov, nám trochu objasnila, ako je to s výstrojou. Toto sú chrániče na nohy, lebo catcher, keď šupí, tak on sa hádže za to loptou, aby si nerozkrel nohy. A toto proste je kvôli loptičke. Kebyže náhodou nechytíš, do teba buchne lopta, tak to máš ako keby taký štít. Keď si pravák, tak si dáš na ľavú a keď si ľavák, tak na pravú. Je to lepšie, keď máte šiltovku, lebo ako za slnko nesvieti. Alebo slnečné okuliare. No tak teraz ja som catcher, ja vlastne chytám lopty od nahádzovača. Alebo keď dá bant, to je pán hneď tesne pri metu, tak ja mám zobrať loptu a hodiť na najbližšiu metu, alebo mám ostať na mete, lebo keď vidím, že niekto beží domov, tak ostajem na mete a tečujem ho ako s loptičkou a potom hodím na jednotku. V prípade, že vás bejsbol zaujal, môžete sa aj vy stať plnohodnotným členom tímu. Kontaktné informácie nájdete na základnej škole Ivana Bukovčana 1 a 3. Môže sa prihlásiť skutočne každý. Členstvo v tíme nie je limitované ani sezónou, ani počtom či vekom hráčov.